Ahoj. Pre tých, ktorí sú tu prvýkrát, moje meno je Paul, alebo po slovensky Pavol, alebo Palo. Tento kanál sa zaoberá elektrotechnikou a v dnešnom videu si povieme o základných obvodoch v zapojení s tranzistorom, ktorý bude mať funkciu spínača. A v druhej polovici videa si rozoberieme, čo sa stane, ak do obvodu pridáme elektrolytický kondenzátor a tlačítko. Takže nemrhajme časom a poďme na to. Takže chalaniská, povieme si teraz niečo o elektrickom obvode, kde bude mať zapojený tranzistor. Bude to NPN tranzistor a bude vo funkcii spínača. Čo je to vlastne ten náš elektrický obvod? Aby sme si vyrobili jednoduchý elektrický obvod, potrebujeme zdroj napätia. Môže to byť napríklad batéria alebo nejaký zdroj regulovateľný. Takže túto nám predstavuje vlastne, tento krúžok nám predstavuje zdroj napätia. Dajme tomu 9 V a z neho si vyvedieme tlačítko, odpor, ale diodu. Pokiaľ chceme, aby týmto našim elektrickým obvodom tiekol nejaký elektrický prúd, tak musíme elektrický obvod spojiť. To znamená, že pokiaľ zatlačíme to tlačítko, tak tým pádom dovolíme elektrónom, aby prúdili cez tento náš elektrický obvod. Dajme tomu, že pri napätí batérie 9 V, túto budeme mať odpor 1 kΩ a pokiaľ stlačíme toto naše tlačítko, začnú prúdiť elektróny cez túto našu svietivú diódu, LEDku, a ona bude svietiť. Takže poďme si skúsiť zapojiť do obvodu nejaký taký tranzistor, aby nám tento obvod slúžil ako spínač. To znamená, že takže nakreslím si svoj pekný NPN-kový tranzistor. Ako vieme, NPN šípka ven. Tento náš tranzistor bude mať označenie 2N2222A. To je náš NPN tranzistor. Na jeho bázu pripojíme rezistor, ktorý bude priamo napojený na kladnej vetve. Emitor zapojíme na mínus. Tu si do úvodu zapojíme LED diódu. A keďže vieme, že našu LEDku nemôžeme napojiť priamo na našich 9 V, tak tam musíme dať predradný rezistor, ktorý nám vlastne ochrani tú diódu, LEDku pred veľkým prúdom, aby nám nezhorela. V tomto prípade, pokiaľ umiestníme naše tlačítko niekde tu, to znamená, že tuto bude obvod rozpojený, tak samozrejme naša LEDka nám svietiť nebude. A kvôli čomu? No kvôli tomu, pretože na to, aby tento tranzistor bol spojený, lepšie povedané, budeme to nazývať rozopnutý a zopnutý tranzistor. Rozopnutý znamená, že medzi kolektorom a emitorom nie je možné viesť elektrický prúd a spojený znamená, že namiesto kolektora a emitora ako keby sme mali kus drátu, ktorý nám jednoducho vedie elektrický prúd. Takže, aby sme sa dostali k pointe, potrebujeme mať malé napätie medzi bázou a emitorom, obyčajne je to 0,7 V približne, aby nám mohol viesť elektrický prúd od kolektora na emitor. Pokiaľ privedieme teda to malé napätie na tú bázu, kladné napätie, ktoré vlastne dávame cez tento rezistor, samozrejme ten tam musíme mať, lebo inak pokiaľ by sme napojili 9 V na bázu, tak by nám prechod báza-emitor úplne zhorela, to my nechceme. Preto tam musí byť ten prúd obmedzený týmto rezistorom, ktorý budeme mať o hodnote 10 kΩ. Tento rezistor si dáme 1 kΩ. LEDku použijeme v tomto prípade zelenú, tranzistor máme spomenutý. To znamená, že v tejto konfigurácii nám vie tento tranzistor pracovať ako spínač. To znamená, že ako keby sme si predstavili namiesto týchto dvoch bodov jednoduchý spínač. To znamená, že pokiaľ ja stlačím toto tlačítko, cez tento 10 kΩ rezistor privedieme malé napätie na jeho bázu a tým pádom nám rezistor zopne. Čo bude v plnej saturácii. Plná saturácia znamená to, že medzi kolektorom a emitorom bude veľmi, veľmi maličký odpor. To znamená, že sa nám bude tento tranzistor chovať ako drôt. Tým pádom nám LEDka začne svietiť. Môžeme si to vyskúšať na príklade. Tu na tomto breadboarde vidíme 1 kΩ rezistor, ktorý ide na anódu našej LEDky. Katoda LEDky ide na kolektor tranzistora 2N2222. Báza tranzistora sa nám spája s rezistorom o hodnote 10 kΩ a emitor ide priamo na mínus. Tu máme samozrejme napojený náš mínus
a tuto hore máme napojenú kladnú vetvu plus. Od kladnej vetvy mám privedený vodič, ktorý keď priložím na nožičku rezistora, tak sa nám ledka samozrejme rozsvietí, pretože tranzistor dostaneme do zopnutého stavu. Takže poďme to vyskúšať. Krásne to vidíme. Rozopnutý, zopnutý. Rozopnutý, zopnutý. Takisto si môžeme ukázať v tom rozopnutom stave, pokiaľ máme ten tranzistor v rozopnutom stave, môžeme si odmerať, aké napätie máme medzi kolektorom a emitorom. Pokiaľ je tranzistor rozopnutý, tak pravdepodobne tu budeme mať hodnotu niekoľkých voltov. Takže si to otestujeme. Takže naše mínus si zapojíme tu dole, kde máme mínus. A kolektor máme presne túto. Napätie tam máme 7,5 V. Ako vidíš, tu máme 9 V. A na kolektore tranzistora máme 7,5. A teraz, keď privediem kladné napätie na rezistor, začne nám ledka svietiť. Ledka nám svieti. A teraz si môžeme odmerať, aké napätie máme medzi emitorom a kolektorom. Takže, mínus si oprem o emitor a kladný o kolektor. Takže v tomto prípade vidíme, že tam máme len 10 mV, čo znamená, že v podstate nám tento tranzistor teraz slúži ako spínač. Ako klasický, obyčajný, normálny spínač. S malinkým prechodovým odporom. S maličkým, ozaj nepatrným. Tak chalani, a teraz prechádzame do druhej časti videa, kde si ukážeme, ako takýto tranzistor môžeme jemne upraviť, bude vo funkcii časového spínača. To znamená, že po pridaní elektrolytického kondenzátora do obvodu, to znamená medzi mínus a jeho bázový rezistor, ktorý máme v ohodnote 10 kΩ, sa nám stane niečo nasledovné. Takže sleduj ďalej. Nakreslíme si to na novo, NPN tranzistor. Hodnoty týchto odporov zostávajú rovnaké, to znamená, že v tomto prípade tu sme mali 1 kΩ, v tomto prípade sme mali 10 kΩ odpor. Tranzistor takisto zostáva všetko to isté, akurát nám tu pribudol jeden elektrolytický kondenzátor, ktorý vidíme v tomto mieste. Aby som bol presný, tuto musíme zakresliť tlačítko. To znamená, že momentálne táto cestička je rozpojená. Náš kondenzátor bude mať hodnotu 47 mikrofaradov. To je akurát taká hodnota, aby sme videli v podstate funkciu tohto celého obvodu. Čo sa nám v tomto prípade stane? Pokiaľ máme tlačítko rozpojené, nie je stlačené, to znamená, že na bázu neprinášame žiadne kladné napätie. To znamená, že v tomto prípade nám ledka nebude svietiť, keďže tento prechod kolektor-emitor je rozpojený. Čo sa nám ale stane v prípade, že to tlačítko zatlačím? V prípade zatlačenia tohoto tlačítka sa nám okamžite nabíja tento kondenzátor, keďže jeho záporná strana je priamo na mínus a na emitor pripojená a jeho kladná časť bude priamo napojená na plus 9 V zdroja. To znamená, kondenzátor sa nám nabije, tým pádom dostaneme kladné napätie do báze a automaticky sa nám tento tranzistor zopne. Čo sa ale stane, pokiaľ ja to tlačítko spustím? Uvoľním ho, to znamená, že táto cesta bude rozpojená. Stane sa nám to, že tento kondenzátor sa nám začne postupne vybíjať a počas toho vybíjania nám bude ledka svietiť až dovtedy, kým úplne nezhasne, a nevybije sa celý náboj z toho kondenzátora. Takže si to môžeme teraz pekne ukázať na názornom príklade. Pre istotu si vypnem napätie zo zdroja a všetko zostáva také isté, akurát pridám kondenzátor. Mínusovú časť zapojím s mínusom zdroja sem a kladný presne na odpor. Teraz si zapnem náš 9 V zdroj, ale ledka sa nám nerozsvietila. Prečo sa nám nerozsvietila? No pretože na bázu nemáme privedené žiadne napätie. Toto tlačítko je rozpojené. V tom prípade a v tom okamihu, ako sa ja dotknem kladného pólu kondenzátora, ledka sa nám rozsvieti a uvoľnil som. Ledka nám svietila po určitý čas, kým sa nám vlastne neminul náboj v tom kondenzátori.
To znamená, že určitý čas trvalo, kým sa vybil a tento tranzistor fungoval ako spínač. Tým, ako nám vlastne napätie na tom kondenzátore klesalo, tak sa v podstate zvyšoval aj odpor medzi kolektorom a emitorom. Tým pádom nám začala ledka pohasínať. Takže to môžeme vyskúšať ešte raz. Odpojím. A teraz to krásne vidíme. Ako nám funguje tzv. Časový spínač. OK. Možno sa ma niektorí teraz pýtate, či by sa dal tento pokus spraviť aj s klasickou žiarovkou. Samozrejme, chlapci, dal by sa spraviť aj s klasickou žiarovkou, lenže v tomto prípade by sme museli náš tranzistor použiť ako výkonový, pretože konkrétne táto žiarovka je na 12 V a pri 12 V má odber približne, dajme tomu nejakých 600 mA, až to nebude aj viac. Bude to určite viac, než je schopný tranzistor 2N2222, pretože pokiaľ by sme tam nehali tento náš tranzistor, pravdepodobne by sme spálili jeho prechod, by nám zhorel. A ďalšia vec, odpor, ktorý sme mali predtým zaradený tu, ten bude musieť vynechať, pretože pokiaľ by sme ho tam nehali a vymenili túto ledku za žiarovku, no tak by nám nestačil ten prúd, ktorý je obmedzovaný týmto rezistorom, rozžaviť to vlákno. To znamená, že si to teraz pekne zakreslíme, jak to bude vyzerať. Tu máme NPN, tu bude naša žiarovka, tu máme tlačítko a tu máme hornú kladnú vetvu. Plus, minus, môžeme tam kľudne nehať tých 9 V. Samozrejme musíme zopnúť aj žiarovku v hornej kladnej vetve. Tu budeme mať 1 kilo-ohmový rezistor a použijeme tranzistor v tomto prípade 2N3055, čo je výkonový tranzistor a tento nám znesie prúd taký, aby nám vedel rozhaviť vlákno na tej žiarovke. Takže ideme to poskladať. Takže chalaniska, teraz si najprv ukážeme, ako to vyzerá v prípade. Odmyslíme si tento kondenzátor, ten tam vôbec nie je zapojený. Tento odpor musíme znížiť, pretože 1 kilo-ohmový odpor nie je dostatočný na to, aby nám bol schopný zopnúť kolektor emitor. To znamená, že si dáme jeho hodnotu o niečo nižšiu a použijeme 600-ohmový. A teraz si ukážeme názornú ukážku, ako nám zopne žiarovku. To znamená, že v tomto prípade máme vynechaný ten 1 kilo-ohmový odpor a máme priamo na kolektore napojenú žiarovku bez odporu. Takže zopneme si našu bázu a žiarovka nám svieti. Teraz si pripojíme kondenzátor, samozrejme jeho hodnotu sme museli 10-násobne zvýšiť, pretože ten náboj musí byť o niečo väčší, aby bol schopný udržať vlastne tú žiarovku alebo respektíve náš tranzistor v saturácii. Takže kondenzátor si zapojíme minus na minus a plus na bázový rezistor. A poďme si to vyskúšať teraz. Takže sa jemne dotknem odporu. Tuto krásne vidíme, že trvá určitý čas, kým sa nám tento kondenzátor vybije. Znamená, že toto je, by som povedal, taký set, kedy sme nepoužili ledku, ale priamo žiarovku. V tomto prípade sme teda použili kondenzátor nie 47, ale 470 mikrofaradový. Takže, keď sa ti videjko ľúbilo, buchni tam odber a nezabudni to zdieľať. Chlapci, majte sa krásne a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahoj!